Som veľmi rád, že som to v živote absolvoval. A je to tak krásna trasa, že vrele doporučujem každému, kto má dostatok fyzických síl, aby tento výlet zopakoval po nás a aby v ňom nachádzal tiež nové veci pre seba, pre svoju dušu a pre svoje vnútro. A dôležité je, aby vyšlo počasie a aby sa na tú cestu vydávali ľudia, ktorí nepodcenia nič a ktorí sa budú k tým horám správať pokorne a k sebe a k svojim parťákom sa budú správať zodpovedne. Našiel som tam splnený sen. Našiel som ďalších priateľov a našiel som niečo, čo nachádzam stále, a to je podpora môjho otca. Na tej trase som našiel spomienky na Vysoké Tatry, keď som bol študent. Ja by som chcel, aby projekt 12 chát inšpiroval ľudí hľadať takéto príbehy na turistických chodníkoch a je úplne jedno, či to bude vo Vysokých Tatrách alebo niekde inde. Ja už mám dnes v hlave niekoľko tých príbehov v iných horách a myslím si, že ich je strašne veľa. A pokiaľ sa ľudia budú pozerať na beh ako na niečo iné ako len športový výkon, čas, niečo, čo vlastne nutí človeka len, aby sa niekam hnal, ale budú sa na to pozerať ako na spôsob, akým stráviť deň alebo víkend v príjemnom prostredí a s ľuďmi, na ktorým ich záleží, tak vtedy objavia na tých známych chodníkoch, ktoré možno už x-krát šli, niečo úplne nové. Niečo, čo ich obohatí na celý život. A bol by som strašne rád, keby bežci a ultrabežci čas od času, okrem pretekania a trénovania, bežali nejaký príbeh. A hlavne svoj autentický, ktorý si nájdu.